kolega, ja som s Rikom Pope. Dneska si zahráme Rivals, budeme novou časťou, začína sa Rivalsom hrať, takže kúkajte to. Jak sa pýtate, prečo mám takéto skina, no tak ako ja som mal veľa učiteľ, ale mám niekoľko učiteľ, takže my poďme na prvú a ideme sa precvičiť z DM. Takže aspoň si vybrali vecičky. Máme demo, ideme sa ja si dám toto, si dám jeden šok, dobre. Sledovania, že som ťukol. Carbs, dobre. Sakra. Kto mi petardy, kto mi ja som čišie ten petard nie ladí. Počo, what? Aha. Kamo, ja som s nejakým týpkom, what the hell? Kamo, what the fuck? Kamo, petardy. Kamo to nemá šancu skapá. Kamo to na mobile. Bo jaký mám mobil, čo mu hovorím, že má nejakého Samsung Galaxy A1. Kamo, petardy. Kamo, skap. Čo mám ľudsko, bro. Kamo, prečo som petardy, ja som chcel vyskočiť. Pekná. Ty vole. Mama. Vybuchol. No tak ale to rozdiel, že my 2 proti 1. Ja by som chcel, že 2 proti 1. Ale ja som kamo, hej. Ako je to smolné. Tak, idem ešte jedno kolo, tak pôjdem. Alebo sa ja. To je divné. Už ideme. Máme šanc. Mečok. Poďme do areny. Kamo, zase 2 proti 1. Kamo, že to není Mišo. Petardy, že to není Mišo. Kámo, že to není Mišo. Chce mi dať, prečo hovorím Mišo, tak Mišo je typek. Ulala. To není Mišo, kámo. Počkaj, jaj? Dobre. Počkaj, môžem to takto, aha, idem. Kámo, zle som to dal, neviem sa to dá späť, hopping. Milujem skakanie, kámo. Som to Montero. A tu je. Kámo, ja mu dám. Daj si mňam. Dead. Kto viem.
Poď kámo. Hopping, hop. Milujem sa. Ak sa niekto bude pýtať, že... Ak sa bude niekto pýtať, že koľko kanálov som mal, tak je to pravda. Mal som, predtým čo som mal kanál, 50 or 40, mal som nejaké sledovateľia, niektorí ma tam nasrali niekedy. Ja som mám to čo Minecraft, Fortnite, také blbosti, ale ja si chcem celý čas o Rivalse. Áno. A teraz sa mi v podstate stále času dáva, sa mi stáva, že proste sa mi furt stáva, že sa mi mážu účty a ja som mal Nexaminy, Spideriny, soky, teraz mám soky, potržitku, nejaká čísla, ale mám to strašne veľa veci. Si ešte asi účet vymením jeden, ale to si nie, iba meno si vymením. Čo môžete byť u mňa, ak si bude meniť meno. Komu tá typkyňa už nehrá, takže je to 1-2, či 1... Komu nemá to zabugované, ja mu dám na grana. Ale on má dá box. Ne, to bylo mu 75, telko. Komu kde je? Jaj? Som sapo. Dobre, ledva, mal som 16. Tipníka. Posledný level, kamo dúfam, či hra. Ona nehrá, ona je dobrá. Kamo omag, ale my veráme. Tak niečo som mohol robiť. 360. Kamo ja mám chudák. Mám na mi. Nebolo to nič. A 106. Kamo, aj hodí, petardinos. Papa. Dobre, poďte sa som pozrieť. Ten. Aha, to je Jonis, takže ten byl proti nám. Aha, dobre, poďme si zmeniť to meno. Aha, počkajte sa to tu mení profil, edit a dáme si tam čakať Cerikom PQ. To by som chcel, kámo, to by som chcel. Ale to je to 65 robuxov, to je smůla. A my poďme na Pokonariu. Ako sme to, že mali sme tu update, tam byť to. Kámo, GG's. Nejdem ešte hrať, ale chcem ísť. S koľkou hráčov bude 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamu 7 hráčov, to je dole. Si jenom na to, dám si to tu, katon. Dám si to, tak. A veľa ľudí tu je, aha. To som nemal. Čakaj, aj to je môj. To je kareálska, katana řeknu. Tu by som nahľadal ten nožík, kámo. Toto je dobré, toto stojí 50 robuxov, ak by sa dostal. Podľa mňa. To je dobré, ako pozriem si to v shope. To je dobré, celkom. Ale to som si nebol, to som petardy. Tak možno to. Kamo skapal. Dostal, HP. Kamo, kde si ty potom?
mini... A to stačí. No ten minigun. Došlakám. Takže toto bylo všetko. Ak by ste chceli ďalšie videjko, tak napíšte mi do komentáru. No a ja sa s vami učím, tak čau.